Dobre. A nahrávam. Akcia. Môžeme to dať prvé. Potom pôjdeme toto a napokon červené. Toto. Áno. Toto. Áno. A môžeš spraviť to. A tadiaľ to preč. Akcia. Akcia. Že vidíš. Ono sa to ešte bude stmalovať troška. No dobre, takže ideš od tých dverí, si sa práve pozrel. Žanet, skús mi tam asi zapnúť to svetlo v tej chodbe. Ale je to ako keby, keď pozráš v finále film, vieš, že jednoducho je to také, že niečo sa ide udiať pri tom klavíri. Hej, a ty vlastne rozmýšľaš, že či sa pomaly otočí? Bada ho. Podľa toho, jak to budeš strihať. No toto je tá otázka, no. Tak urobte aj také. Ove takto a iba takto. Takže ťa nepozerá teba. Ešte raz. Takto a iba túto je tá kvetina. Toto je dobrý pohľad. Toto? No. Nádherne je ju vidno v tom zrkadle, že nechce si spraviť záber, jak číta ten list cez to zrkadlo? Wow, to je filmu. Môžem sa potlatkať po ramene? Potlapkaj sa. Prosím vás, niekto je tam potlapkajte. Dobre, musíš troška viacej zase naklopiť smerom. Ne, naspäť, sorry. Ty budeš v jednej strane naľavo, v tejto scéne, v bare budeš ako keby naľavo pozerať a tá obrazovka sa predelí na 5. A v strede bude tá finálna už s tým klavírom a z tejto strane zase bude tá z mostu a toto. Takže pozeráš a pomaly sa takto otočíš. Vieš, to je, ale so záujmom, hej, to som spravil hlúpo, ale... Ukáž nám, aké to so záujmom. trošku, ale nevadí. Ste so záujmom, nebolo to vyššie. Tak dobre, tak filozofickým záujmom. Čo ja viem? Dáš, pozrieš. Dobre. Nevieme, koľko máme obavy. Potrebujeme jeden pokrčiť ešte, Žanet. Takže ostávajú, potom jeden ešte celý ostáva, hej? No, je to blbé. Toto je typická póza uvažovania? Áno. Keby som bol Číňan, tak robím... Si taký dlhší bratko nejaká. Rozmýšľam, keby som bol Indus, idem, že... Majú. Johnny si zahraje, Filipe bude hrať barmana. Profesionálne trénoval 2 týždne. Ty si mi povedal, tak tu mám už nejakým shakerom skúšam. Vyhodíš to spoza chrbáta, vybehneš. No. Troška viacej doľava musia ísť po tvojej strane. Tam, tak, ešte jeden, tak musí byť vidieť. No, ale obidva naraz. Aha, okej. No je to taká trošku podpásovka, že som sa zrazu ocitol v hereckej pozícii, ale tak to je na jeden záber. No ja som v každom tom klipe vždy nejako sa doteraz zjavil, ale väčšinou to bolo v nejakej statickej forme ako obrázok. Tentokrát som si zahral úlohu barmana.